Tak, ahojte, máme zimu, ktorá prišla tento rok oveľa skôr, ako väčšinou chodieva. Ja osobne si nepamätám, že by na začiatku decembra už boli takéto pekné zimné podmienky na jazdenie. Ako to tak väčšinou býva, tie Vianoce budú podľa mňa zase na blate, ale to už je jedno. Teraz si užívam to zimné jazdenie. No a keďže ten inovec klasicky mám pobrúsený krížom krážom, ja sa vždycky cez zimu snažím vyraziť aj niekde inde. Väčšinou chodím do Tatier, ale to si odložím na neskôr. Teraz som vyrazil do Martina. No a keďže Martin, to sú hlavne Martinské hole, tak dneska pôjdem sa hore povoziť. Dúfam, že budú aj dobré traily dole. Idem s dvoma borcami, dvoma kamarádmi. Samozrejme, ja som si tie podmienky všetky zisťoval, aké sú, či sa to bude dať, takže oni povedali, že všetko je fajn, tak dúfam, že to tak aj bude. Poďme si ukázať nejaké tie moje vychytávky, čo ja nosím cez zimu a tak ďalej, čo si treba nachystať, takže poďme na to. Čo sa týka tej výbavy, tak ja som nahodil proste to najteplejšie, čo mám, pretože je asi -5, hore bude možno aj 10. Najteplejšie nohavice od Sportfulu, najteplejšia bunda od Sportfulu, zimné tretry samozrejme. Ja si tu dávam ešte takúto vychytávku, aby som si ten lem prekryl, staré návleky na ruky zostrihnuté. Čo sa týka toho bicykla, tak ja už som vlastne prezul na taký zimný dezén. V lete alebo v sezóne nosím škorpióny od Pirelli 2.4, no teraz som dal niečo drsnejšie od Maxisu. Toto mám overené aj z minulých rokov, Ardent Race dopredu a Icon dozadu v šírke 235 samozrejme. No a hlavne extra nízke tlaky. Ja idem kľudne aj na 1.09, takže vôbec to nevadí. Troška to ide horšie možno po asfalte, ale ako náhle prídete do toho terénu, do toho snehu, tak je to paráda. Samozrejme nesmie chýbať termoska, aby mi nezmrzla voda. No a čo sa týka tých vecí, ktoré aj so sebou nosím, samozrejme treba mať jedlo, gumoví medvedíkovia, tí nezmrznú, nejaký ten gel, toto si dám ešte teraz. No a keďže sme v tej dobe elektrickej, ja som sa ponaučil a nosím za sebou aj náhradnú baterku do prehadzovačky a mám tu aj malú gombíkovú baterku. Ja to nepoužívam, ale už som tento rok kamošovi zachránil výjazd tým, že som mu požičal. Ja si na takéto veci dávam pozor. Mám v kuchyni taký svoj kútik, kde mám všetky nabíjačky, baterky, svetla a tak ďalej, takže ja si na to dávam bacha, ale nikdy neviete, v tej zime to proste funguje horšie. No a ja vozím túto vestu stále, mám rád pri sebe cez zimu viacej veci, pumpička nesmie chýbať. Tu mám napríklad zabalené knoty, nejaké to náradie, mám to takto zabalené v takom starej ponožke, aby mi to nedrncalo. Tie baterky, ktoré so sebou nosím, či už do prehadzovačky, do GoPra alebo do radenia, tu mám aj kľúče od auta, tak to si nedávajte nikde do nejakej kapsičky alebo ruksaku. Ideálne to mať vzadu v bunde, kde je teplejšie, kde to nedostáva tak na frak a tá baterka bude v ideálnej teplote, pokiaľ budete potrebovať, lebo pokiaľ tú baterku necháte desi na zime, v ruksaku alebo kde, tak tam sa vám proste v tej zime vybije. To len taký drobný tip, aby ste vedeli. Tak, šlapeme z Martina do Stráni, tak sa to volá? Stráne. Ideme po žltej značke, ktorá je zároveň aj cyklo značená. Sú tu také pekné serpentíny, ja si to pamätám pár rokov dozadu. Naozaj krásne stúpanie, ale aj náročné. Teraz, keď je to takéto ujazdené, ušlapané od turistov, od lyžiarov, tak to krásne ide dole. Ale dole tadiaľ to nepôjdeme. Pôjdeme takými skratkami. Uvidíme, ako to pôjde dole. Mám tu aj miestnych borcov, ktorí ma tu trocha povodia.
aby som nikde zle neodbočil, aby som to netrapošil kdesi. Takže za chvíľku sa napojíme vlastne na cestu, ktorá ide na Martinské hole a uvidíme, či sa dostaneme aj vyššie, alebo už pôjdeme dole. A ak to pôjde dobre, tak tu dáme ešte raz. Už sa blížime ku chate, sme vlastne na ceste, tu je to také esíčko hore a tu bývajú aj pekné výhľady, že? Bývajú. Nakreslíme. Ale dneska nie sú, no. Ešte sme išli tými esíčkami, lebo dneska sme otvorili vlek, že vraj, a chodí tu veľa aut proste. Ale to je len kúsok. Tieto skratky nás budú dneska zaujímať. Tiež sme si sem prišli užiť. Alebo sa desi prizabiť, ale je veľa snehu, takže padneme do mäkkého. Ale pekný výšľap. Tyvo, 8,5 km, 823 výškových. Tak to mám rád. Tak to bylo. Ideme dole. Bude to žiadna rýchla jazda, dneska, lebo to celkom také šmíka. Dobre, krása. Tak sme si dali výjazd a vyšla teda ešte raz. Sme hore na Martinkách, ale mne ľahla kamera v tej najzaujímavejšej časti, takže ideme ešte raz a zapnem ju až tam, lebo tam to bola najväčšia švanda. Škoda, že toho počasia, no, není azúrko, ale čo už, nevadí. A tak nás to baví. Krása. To je temný les. No to na tej kamere vôbec nevyzerá, ale to nie je len tak. Padák jak svinia. Dobre, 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 som ešte ubradil. Pánko predo mnou teraz ide dobre. Musíme musel vycvaknúť. Už nejdem druhýkrát. Dobre, dobre.
A on sa tam už vála. Dobrý deň. Kamera to už nedáva, takže mám len také úseky zaznamenané. Brázdy mám prehodené ako aj naposledy. Nie, v pohode, pojďte. Díky. Díky. Ďakujem. Tak ste tu videli parádny pojazd na Martinských holiach. Dali sme si to dvakrát. Bolo to nejakých 30 km, ale za to 1700 biškových, takže takto to mám rád. Prúdko do kopca a prúdko z kopca. Podmienky boli parádne, žiadne nejaké borenie tam nebolo do snehu. Tie skratky, čo sme išli, boli tiež úplne že krásne zjazdné. Neviem prečo, ale pri tom druhom zjazde sme išli tak menej na istotu, neviem, boli sme už nejaký asi vytrasení, unavení, pretože ten prvý zjazd sme si dali úplne bez problémov, ani sme nohu nedali dole. No a pri tom druhom sme popadali proste. Je to vidieť asi aj na kamere, dúfam, že sa mi to podarilo zachytiť. Ale nič vážne sa nestalo. V podstate si to najviac asi odniesli tieto koncovky, ale to je nič, to sa vymení. Žiadne zranenia, tie pády boli väčšinou do hlbokého snehu, takže takto to mám rád, keď sa nič nestalo a výjazd stál za to. Samozrejme, budeme radi, ak nám dáte na toto video like, ak sa vám páčilo, a do komentára mi napíšte nejakú vašu obľúbenú lokalitu, kde radi cez zimu jazdíte, kde máte takéto podobné traily a pekné výšlapy. Určite sa rád nechám inšpirovať a možno prídem pojazdiť. A samozrejme budeme radi aj za odber, pokiaľ ho ešte nemáte, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Tak, nazdar.